všetkým pánom na súťaži do pozornosti. Bežať nám idú dámy. Biela majočka je hore, štart povolený, nech sa páči, trať je vaša. A som jenom v poriadku. Košík nakrútený, už je v kadi. Tak to len tak vyzeralo, kôž nakrútený není. Babi, mohli by sme to dokončiť. Určite vám prajeme, aby ste mali ukončený čas, keď už pravdepodobne bude vysoký. Ale zatliskajme babám, pretože sa snažia dokončiť svoj útok aj po tých chybičkách na koši. Sice s tým určite dievčatá spokojné nebudú, pretože sme tam videli problémiky na koši. Výsledný čas 38,88 sekundy na ľavej.